stačí spraviť out hoci kde a bude sa predĺžovať. Aha, out hoci kde. Out hoci kde. Len zase má Dušan problém hodiť strany. To je taký pekný lúptik niekde. Alebo nejaký foul ball a chytený niekým. Ale no, neviem, už príde Dušan unavený a už tie názory nemajú takú razanciu ako na začiatku. A 3 bóly zase máme, more. Zase sme v kritike. Zase sme v prdeli, lebo stačí, aby hodil ball a je to v prdeli. Dokáže zvládnuť, nahadzovať situáciu veľmi kritickú. Strike. Toto bolo tesné. Toto bolo tesné. A ja si myslím, že kľudne sa môže šúpať tie strany. Lavička slovanistov je postavená. Fighting Flies sú v kľude. No, tak takto sa prehrávajú zápasy.